keď som bola malá, tak som videla na oblohe balón. Celý život som snívala sa v takom balóne odviesť. Roky išli a ja som tento môj sen neustále odkladal. Dnes sa to však zmení. Dnes si môj sen splní. Ako je tu krásne. A hen tam tečie aj potok. Ako sa ten volá? Myslím si, že je to Váh. To je Váh? Aha. Hej, no dobre si ma poučil. A ten je o nás. A ten aj on. A kde, prosím vás, pekne zastavíme? Ešte za týmto búdkou? Aha. Dobre. No. Šťastie sme mali. Preleteli sme. Čaukajte, miláčikovia. Už to mám za sebou. Prežila som krásne chvíle, ktoré budem do konca života spomínať. Splňte si svoje sny, ako si splním ja. Cestujte a majte sa dobre. Boskávam vás. Ahojte.